Takže čaute, toto je ďalšie video z tohto serveru. Ako vidíte, máme adminstvo, akurát sa bralo do admin týmu a podarilo sa nám byť adminmi. Nemead je admin a ja som hlavný admin. Čaute. Čaute teda. Čo vám chceme ukázať? Postavili sme si tu menšie domy aj s kamarádom, len ten tu teraz není. Tak ukážeme si ich. Takže toto je toho kamaráda. Také smiešné. Nejdem mu na tam víc, musíme tady to. Hore. Poď. Sem. Tu má enchant. Krásny enchant. Však áno. A tu má tu. A to má ako cedulku, že vypadni z môjho domu. To má nachystané asi na nás. Aha. A ešte tu dole sa mi zdá, že má. Aha. Nech ťa ani nenapadne sem vstúpiť. Teraz koho kúkneme? Tvoj kúkneme? No, môj ešte nie je dostávaný, no však. To si nešimajte, zabíjal som. Postele? Fúha 4. Som rád, keď smím na všetkých. Ty si veľká rozpoltená osobnosť. No a môj. Takže tak to vypadá. Som sa snažil. Ukážeme si ho. Kuchynka. Hladnička. Čo tu ešte mám? Tu asi si dám voľakedy obrazy. Izbička. Ešte aj s balkoníkom. Čo tu ešte? Taký, aký terasa, alebo také volačo. Na more. Prepáčte za tie zvuky, len tu asi vypúšťajú Witcheru. Tuto máme enchant miestnosť. Tricinu. Čo by sme ukázali Nemead ešte takého? Neviem, zakázal warpy, to je škoda. No, volá, čo sa stalo. No ale môžu tu vidieť moc veľa tých pluginov. No. Je ich tu dosť, je tu 118 pluginov. To sa nenájde iba tak. Tu som stával trampolínu, aby sme sa nenudili. To skúsili. Na ktoré mne to nejde. Dobre, samozrejme. Čo? Som padol. No poď, ježiš, ja som slepý. Nevšimajte sa, som troška gramblavý, no. Čo ty? Dobre. Ešte kurník a serenátor. Ale aspoň vidíte, že tam máme trampolínu. Je to troška dlhé, potom ešte skačeme ako tuto bez trampolíny. A tu trafica dole. Čo by som vás ešte ukázal? Čo najmä a čo ukážeme? Neviem. Spawn. Však Spawn to sme vám minule ukázali strašne. No však na mojom kanále. No. Neviem. Však sa chod na top gamely.cz a uvidíš, čo tu robia. Blázni. Jaký? Chod tam a gamely.cz. Chod tam a dám ti top. Dobre, top gamely. Ale, aha, on tu má asi teraz taký dom, ale prd. Som dal dneska vlastne ban, lebo mal nasral moc. Už to ani nebolo na... Fúha. Tu majú voľako... God King, poď sem. Aha, ako panačika si sem postavili. Však to som videl už. A s hlavou jak neviem čo. Však jak ty, nie? Aha, jaký strom. Ale toto zabili. Fajné to je celkom. Pekný strom. A tu majú ešte voľačo. Ukáž to, počkaj, Jaskyne. idem tam dole. Keby nemám to game moda. Nemám z pavuciny. Mám, ale nedám. Aha, zase stavajú Witchera. Nemáš dávať za... Aha, volať, kde tu je Witcher. Kde to je?
Neviem, ale už ma to sere. Daj kým. Mám ho Komu? dať ja. Však ten, čo to stáva, kde to je? Ale neviem, kto to stáva. Však tu som mal toho debila. To Gambly. Daj mu kick. Mám mu ho dať ja? No, daj mi to. Kde je? Idem tam. A má tam aj Witcheru. Ale koľko je to? Kde? Tu. Však daj mi kick. Jak sa volá? Gambly.cz. A daj dôvod, že Witcher. Púšťanie na spawno tak. Daj mu ho, ty Ježiš. Kde je, jak sa volá ten chuj? Aj to má ešte tu debil. Hintak sa potom volá. Ukáž. To už by domu dal tieto kamene. To je VIP? Tak, Ozaj ešte môžeme ukázať kanon. Počúvaj ma. no tak, Môj profesionál kanon. kde je? Však poď za mňou. Ja ešte iba pôjdem stávať, no ale však to nebude veľa. To je ešte maličko. Tak, Prosím ťa, pomalu nemáš ukáž. ľudí to opakovať? A už mám. Dobre, poď za mňou. Ja už však tu tak do... Alebo strelím to po nich. To nie je to až taký veľký dosah nemá. Poď sem dole, to ty či ja vyneho ako ešte giblík vodou. Ale tu vlastne nejde giblík s vodou pokladať, že nič. Takže, To je to škoda. Nevadí. takže sa asi s vami zvučíme. Počkaj. Ako vidíte, fajný server, spám všetko. A zase tých Witcherov, takže Blázni. čaute. Čaute.